Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. Dnes sa zoznamíme s direktívou V4. Direktíva V4 sa dá použiť na zobrazenie zoznamu predmetov a zoznam tých predmetov nájdeme v datách v poli. Ja som zmazal všetko, čo priamo nesúvisí s Vue.js, takže si musíme odznova vytvoriť našu inštanciu. Tak ideme na to. Nazveme našu inštanciu a vytvoríme si teda novú inštanciu Vue a ako parameter pridáme objekt. Naša inštancia bude naviazaná na prvok div, ktorý bude mať ID Yeti. No a pridáme si hneď aj data. Bude to pole názvom o vidieku. Dám tu aj veľké V. Použijeme tzv. Ťaviu syntax. No a bude to pole, takže hranaté zátvorky. A prvkami toho pola budú objekty, takže množinové zátvorky. S vlastnosťou text. Vidiek je niečo. Vidieť je niečo, čo je dobré pre tých druhých. To je prvý text. Pridáme druhý text. A väčšina má štyri nohy. A ešte pridáme jednu vetu alebo časť vety presnejšie. Takže vlastnosť text a hodnotou tej vlastnosti text bude vidiek je rovnako nepochopiteľný. Zatiaľ nám to stačí. Ten výrok dokončíme potom cez konzolu, uložíme si to. Takže sme si vytvorili inštanciu Vue, ktorá patrí k elementu s ID Yeti. Takže prejdeme do indexu. Tu som zmenil titulok na V4 a ideme si pridať ten div s ID Yeti. No a tu budeme zobrazovať tie naše výroky, časti, vety v neusporiadanom zozname. Takže OL, LI, to sú jednotlivé prvky toho zoznamu. No a teraz využijeme tú direktívu V4. For je známej až JavaScriptu, umožňuje nám opakovať príkazy. No a budeme opakovať čo? Budeme opakovať to, čo máme uložené
v poli o vidieku. No a urobíme to tak, že si vymyslíme meno nejakej premennej, to môže byť ľubovoľné meno, a budeme vyberať tie jednotlivé prvky pola. A tu pole má meno o vidieku. Takže toto musí byť názov zodpovedajúci tomuto polu, ale tú premenu si môžeme zvoliť ako chceme. Ja som si zvolil výrok. Takže budeme postupne prechádzať všetkými prvkami toho pola a budeme to zobrazovať v tom elemente LI. Využijeme tú reťazcovú interpoláciu. To používame vtedy, keď prepájame dáta priamo s textom. Najskôr si ukážeme, ako by to vyzeralo, keby sme zobrazili celé pole. Uložíme to a vidíme, že v každom prvku toho zoznamu je zobrazené celé pole. To samozrejme nechceme. My chceme, aby to bolo v tom prvom prvku iba tento text, v druhom prvku pola iba tento text a v treťom prvku pola tento text. No a teraz teda chceme zobraziť už tie správne výroky. Každý prvok toho pola postupne ako tým polom v cykle for prechádzame, sa ukladá do tej premennej výrok. No a tá premenná výrok to je objekt. Najskôr bude tento objekt v premennej výrok, potom bude v premennej výrok tento objekt a nakoniec bude v premennej výrok tento objekt. Môžeme si aj toto ukázať. Vidíme, že už sme bližšie k tomu, čo sme chceli. Už sa nám tu zobrazujú iba jednotlivé objekty. Ale my nechceme objekty, my chceme iba hodnotu vlastnosti text príslušného objektu. A tam sa dostaneme pomocou bodkovej syntaxe. Takže výrok.text uložíme a už máme to, čo sme chceli. Ešte zmeníme túto triedu. Nechcem, aby to bolo zarovnané na stred. Dáme ju preč. A už je to tak, ako sme chceli. Vidieť niečo, čo je dobré pre tých druhých a väčšina tých druhých má 4 nohy. Vidieť je rovnako nepochopiteľný. No a ešte si zmeníme trocha vzhľad. Na to využijeme ten bootstrap. Pridáme triedu. List skupina. A pre jednotlivé prvky list skupina predmet item uložíme a máme to zobrazené v štýle bootstrap. Teraz skúsime do toho pola pridať štvrtý prvok. Skúsime to takto. Ačko, meno pola a index. Chceme pridať štvrtý prvok. Index bude 3, pretože pole je číslované od 0. Takže štvrtý prvok má index 3. No a skúsime tam pridať text ako chaos pred vznikom vesmíru. Takže vidieť je rovnako nepochopiteľný ako chaos pred vznikom vesmíru. Došleme to.
Pozrieme si view. Len musíme to ešte pridať ako objekt. Ja som to pridal ako obyčajný text. Že si vyvoláme posledný príkaz späť. A tuto malo byť ako objekt. Na začiatku zátvorka množinová, na konci množinová zátvorka a meno vlastnosti je text. Hodnota vlastnosti zostáva. Enter. Pozrieme si view. A vidíme, že to nereaguje. Je to kvôli tomu, ako je tá knižnica vytvorená. Ak chceme pridávať nový prvok do pola, aby na to view dokázalo dynamicky reagovať, tak musíme postupovať nasledovne. Získame prístup k tomu polu. A teraz použijeme metódu push a vložíme do nej ten objekt. Ja si to nakopírujem a idem to tam vložiť. Takže zátvorky, vložím to tam a odošlem. A vidíme, že teraz to funguje. Ten posledný výrok sa tam zobrazil dvakrát, pretože po metóde push si tá inštancia view uvedomila, že sa dáta zmenili. Takže urobíme to tak, že reštartujeme, refreshneme našu stránku a teraz to tam pridáme hneď tak, ako treba. Dáme šipku hore, čím sa dostaneme k poslednému príkazu a dáme Enter. A teraz to funguje tak, ako sme chceli. Ešte by tu mohla byť na konci aj bodka. Vyvoláme si posledný príkaz. Pridám tam nakoniec bodku. Odošlem to. Znova refreshnem stránku. Šipka hore. Máme tam text s bodkou. Enter. Môžeme si pozrieť aj view. Root. A máme tu 4 objekty. Posledným objektom je objekt s vlastnosťou textu ako chaos pred vznikom vesmíru. Končím túto lekciu, kde sme sa oboznámili s prácou s direktívou Vue4.